Tak v rámci rokového festivalu Ringfest máme možnosť spovedať skutočnú celebritu, ktorá sa odprezentovala pred vyše rokom v rámci celoslovenskej televízie nemenovanej. Takže zdravím Martinku Sturca. Veľmi pekne vás vítam aj ja. Ďakujem pekne, že som ku vás mohla zavítať na Oravu. No a ako sa cítite medzi týmito čierno-odencami? Tak ako sa cítim, to sú všetko takí mladí chalani aj baby, tak ako mládež, no. Ale za tým dobre, no. Vy ste tiež v čierno, to znamená, že ste sa chceli nejakým spôsobom adaptovať? Ale nie, tak... Zmenili ste šatník? Nie, tak bunda je stále, to som mala aj u farmára. Túto bundu stále, to je moje taká už bunda, čo prechodila celé Slovensko. A ako sa volala? Priznám sa, ja som tu reality show nejak nesledoval, ja som to len tak zaznamenal, že som vás videl na titulke, opäť poviem, nemenovaného časopisu, denníka. No a tam sa to volalo Farmár hľadá... Farmár hľadá ženu. Ja som si myslel, že farmár hľadá červenú naftu, ale to je nepodstatné. Tak sa spýtam, čo sa zmenilo po tom roku? Stále chodíte na takéto podujatia? Nič sa nezmenilo, zajtra idem do Bratislavy na farmu, zase do nemenovanej, takisto ako vy vravíte. A v Bratislave už vznikajú nejaké nové farmy? Alebo... Áno, zajtra idem do farmy. A idem nejak chovajú niečo? Alebo... No to nemôžem tiež prezradzať, to bude prekvapenie až vo februári. No a ako sa k vám správajú napríklad tí organizátori, keď prídete na takúto akciu? Sú nejaké pokľaky, červené rúže, červený koberec? Správajú sa zdvorilo ku vám? Viete čo, záleží od majiteľov. Každý majiteľ je inakší. Nemôžem vám nič povedať. No. Každý majiteľ je... Tak ale skúste povedať nejaký zážitok, povedzme, že kde bolo napríklad najlepšie, že kde sa fakt o vás postarali, takže si na to budete pamätať do konca života. Ja vám poviem, tak ja som mám všade dobre. Nemôžem nikoho ohovárať. Všade je dobre. A doma najlepšie. Hej, len keď sa vláda zmenila. Dobre, ako budete tráviť sviatky? Sviatky... Alebo tak sa spýtam, aké sviatky máte najradšej? Veľkú noc? Čo sviatky? Ja som rada, keď sviatky. No Vianoce sú pekné, no pre deti hlavne darčeky Vianoce sú pekné. Veľkú noc nemám rada. Prečo? Lebo na Veľkú noc chlapom vyhráva. A to máme ako chápať teraz, vyhráva, že sa nejak áno, v oblievaní. A majú nejaké hlúpe narážky, alebo? Nie, iba v oblievaní, že oblievajú ženy. A to neznášam. Už máte nakúpené tie darčeky, ak sa budeme baviť o Vianočiach? Viete čo, ja už nakúpené mám od septembra, tak vám poviem. No a keď sa budeme baviť o tej popularite, zastavujú vás ľudia, ale pýtajú sa vás, že ako sa máte, opakujem, nejak zdvorili, alebo zaznamenávate nejaké pozitívne ohlasy, negatívne ohlasy? Viete čo, to mi aj nevráte, keď chodím všade, vykrikujú Kleopatra Sturca, to mi aj nehovorte, čo ma zastavujú ľudí. No aké máte napríklad, spomínali ste, že vás nazývajú, že Kleopatra Sturca, to znamená, že je to asi negatívne oslovenie, no, jasne. Ale aký máte teraz názor na reality show po tom všetkom? Išli by ste ešte raz? Však hovorím, že teraz idem zajtra do Bratislavy. Ale povedzte mi váš názor konkrétne na reality show. No, ktorá reality show vám tak povediac sedí viac a ktorá menej? Ktorá vás zaujala okrem toho, že farmár hľadá, ak ste to povedali, ženu? Ženu, tak tá vás určite zaujala, ale je nejaká reality show, ktorá... Ale ja som pre každú somarinu. Teraz idem kandidovať za toto poslankyňu, tak ja som za každú somarinu. Mne to čiste jedno. Idem za robotnícku stranu. Aha, čiže beriete to ako srandu? No mne to je všetko sranda. Ja som za každú somarinu. Nech ľudia majú show. No a viete, kde je zastupiteľstvo? Jasne, to mám všetko vybavené. Ale viete, kde je zastupiteľstvo? Jasné. No a prečo za robotnícku stranu? No lebo ľuptákom som sa dohodla, tak idem za ľuptáka, nie? Čiže touto cestou je to taká nefalšovaná politická reklama? Jasné. No a akým spôsobom vás oslovil? Viete čo, to by ste moc chceli odo mňa vedieť, to vám nepoviem. A prečo práve ľupták? Ani to vám nepoviem. A viete si predstaviť, že by ste dokázali kandidovať za nejakú inú stranu? Viem si to predstaviť, však náš pán primátor ide z mesta, Martin, ale... Tiež oslovil ľupták? Nie, on ide za druhú stranu. Ako aj Nora Mojsejová ide za druhú. Každý má svoju stranu proste. Aha, čiže vy sa už tak povediať nejak sortujete, že jasné. Vy celebrity si už vyberáte strany. Áno, každý má svoje. No a skúste nám nejak načrtnúť, že aký máte vlastne politický program, keď sme pri tom, že čo vás tak oslovilo? Viete mi povedať? Nepoviem vám nič. Lebo to je zakázané. Ale ja vám nepoviem už predvolebná kampaň. Ale ja vám nepoviem.
Nepoviete. Lebo nemôžem, no. Keby som mohla, tak vám poviem, ale nemôžem. No a stretli ste sa vy osobne s niečím takým ako, že vám vytýkajú hviezdnej maniere? Nie, za tým nie. Nie. Vôbec? Nie, to je všetko v poriadku. Vôbec nič, že jednoducho naraz ste sa stali známou a Nie, tak nájdu sa napršala aj... vám do nosa suseda, nežiarli na vaše úspechy? Nájdu sa aj somári ľudia, ako aj tu, však všade sa nájdú taký títok, ale čo si myslia svoje, ale tak každý má svoj názor proste. No volá, kto povie tak, volá, kto tak 100 ľudí, 100 názorov, nie? Skúste mi podľa vás klasifikovať človeka, ktorý je vyslovene zlý. Aké vlastnosti sa vám nepáčia na človeku? Keď má drzé náražky, takí somári sa mi nepáčia, že majú drzé náražky. To jest? Napríklad? Tak sprosté reči, no tak ako to mám ešte vysvetliť? Sprosté reči. No tak napríklad niekoho sa dotýka to, že sa ho spýta na Množstvo peňazí v peňaženke. No, to sa môžu spýtať hoci kedy. Ale keď má sprosté reči, no ako napríklad, ja neviem to sprosté reči proste, no. To znamená vyslovene na intimné veci. Intimné záležitosti. Nie, ani intimné, ale keď bude vybľakovať také debilniny alebo to tak. No. No a rodina, to ako vníma? Nadávky alebo toto tak Vy približne. nenadávate? Ja nadávam, ale nie druhým. No a ako sa pozeráte na tých ľudí, ktorí vyslovene nadávajú bez nejakého dôvodu? Že sú debili. No a ako ste sa pozerali na to, keď aj vám sa sem tam niečo podarilo, myslím, v No mi rámci... sa podarí stále nadávať, ale nenadávam, keď voľakto príde, aby mi voľakto povedal, že som to alebo to. No a keď, tak sa spýtam, keď pociťujete napríklad neprávosť a tú neprávosť vám spôsobila určitá osoba, ako by ste mu vynadali? Viete, čo to zachádzate moc do podrobností, tak to nebudem komentovať. Radšej nebudete komentovať. Áno. Dobre. Dneska ste medzi rockermi, medzi metalistami. Ako ste v prvom momente reagovali na ten fakt, že idete na takéto podujatie? Je to váš žáner? Viete čo, nie je to akože môj žáner, ale ja som hovorím v pohode s každým. Ja som bola už medzi, ako by som to povedal, medzi, čo sú, no chlap s chlapom, medzi gajami, ale to sú tiež v pohode chlapi, ja to berem normálne, keď sú normálni ľudia. Priznám sa, ja som ešte medzi gejami nebol. Ja som bola pred 2 týždňami na akcii, ale to sú ľudia takisto v pohode ako aj my. A toto sú takisto chalani, pokiaľ nemajú sprostý rozum. Ja to berem normálka. O čom sa bavíte takto? O čom sa teoreticky dá rozprávať s týmito chlapcami, napríklad keď sa bavíme o gejoch, aj keď myslím, že sú Oni sú prirodzení normálni chalani ako každý chlap, za to, že iba, že nemajú radi ženy, iba v pohode sú, ale ja to berem normálka. Ale vás mali radi, predpokladám. Že pravda, keď ma nemajú radi, tak ma to nezavolajú. Oni sú normálni chalani, ešte lepší sú chlapi ako takíto normálni. Ešte lepší sú, prísam Bohu. Keď sa budeme baviť o tých Vianociach, ktoré sa blížia, takisto sme už spomenuli, že tie darčeky už máte nakúpené. Keď sa povie Ježiško, čo to u vás evokuje? A keď sa povie, povedzme, diabol, povedzte mi k týmto postavičkám niečo. A čo som ja, malé decko? Neviem, tak Keď sa ma to pýtate, Ježiško, diabol. Tak skúste mi povedať niečo k tomuto. Tak ja diabol je asi čert, ja neviem. Čert. Ja neviem. Čerta robí moja dcéra. Hej? Na Mikuláša teraz ideme robiť. Dobre. Ako by mal podľa vás vyzerať správny chlap? Bo taký sa nedá ani jeden. Ani jeden chlap není správny. Každý má takú chybu, ako aj každá žena. Tak určite, ale tak hľadáte niekde ten kompromis, ktorý by vás teoreticky... Blondiak, modré oči, kučeravý. Tak fajčiť musí, lebo ktorý chlap nefajčí, to sa mi nepáči. Fajčiť musí, hej? Áno, lebo to sa mi potom nepáči. Prečo? Taký chlap. To nie je chlap, čo nefajčí u mňa. Skúste mi vysvetliť ako takému 3-ročnému teraz, že prečo nie je ten chlap, ktorý nefajčí? Normálne. Tak nie, lebo sa mi nepáči. Vy ste sa ma pýtali, aký chlap sa mi páči. A nie, prečo sa mi nepáči teraz. Tak to je taká základná otázka, prečo, ale tak skúste mi povedať. Nejak vám to imponuje, keď to drží tú cigaretu? Tak áno, tak chlap je pekný, ktorý fajčí, mi sa to páči. A rozličujete ešte, akú cigaretu fajčí? Ale... Či Masku, alebo Marborku, povedzme. Ja sa cigaretom nevyznám, ja nefajčím nikdy v živote. Takže vy nefajčíte nakoniec? Nie. Ale vám sa to páči, keď nefajčíte? Áno, lebo to chlap, čo nefajčí, to je u mňa žena. Zaujímavé. A prejdeme k ďalšej otázke. Vy ste spomínali, že máte deti, však? No, jasné. Koľko máte detí? Ja mám deti 3. 3 deti. A veríte ešte na lásku? Tak kto by neverí, že som nie taká stará, nemám 60 rokov.
Nevyzeráte. No však je možno, že aj na 80. Takže veríte na lásku? Jasné, doby neveril dnešnej To dobe. znamená, že tá skúsenosť, ktorú ste mali v rámci tej reality show, bola taká, že ste v danom kontexte išli potom, aby ste našli lásku? Tomu sa nebudem vyjadrovať. Nakoniec ste ju tam nenašli asi, že? Takto sa spýtam. Ako vy s odstupom času sa pozeráte na ten pár, ktorý vzýšiel z tej reality show? Nech sa len majú radi, pekný pár. Krásny. A Marianko bol Tak im aspoň najkrajší. zablahoželajte touto cestou. No nech sa len majú radi, keď sa už rozviedli. Pekný Marianko bol, pekný. Najkrajší chlap na svete. A druhý v okrese. Prosím? A druhý v okrese. No jasné, hej. Dobre, tak ako ste mali možnosť vidieť a počuť, dneska sme tu mali celebritu Kleopatru Sturca. Na budúce v rámci televízie Oravia, v rámci relácií určite zavíta iná celebrita. Dúfajme, že sa takisto dozvieme o bežných problémoch bežných ľudí, minimálne v takom rozmere ako s Maťkou. Dovidenia.